Aké je tvoje obľúbené jedlo? Všetko makové. Všetko makové. Takže napríklad šúlance? Šúľance mám veľmi rád. Mám rád makové parené buchty. A potom mám ešte rád chobotnicu. Ale tá nie je maková, ale tá mi chutí veľmi. A aké jedlo ti najviac pripomína domov? Makové buchty od mojej starej mamy. Alebo potom také, že teplické osušky, čo robievala moja mama. To sú také posuchy, ktoré sú plnené zemiakmi. Alebo niekedy aj kapustou. Ale tie zemiakové sú topka. Aký si kuchár? V pohode. Myslím si, že som fajn. Teraz 2 dní dozadu som robil napríklad banánový chlebík a celkom dobre mi vyšiel. Všetci sa tešili, takže... Keby si pozval hosti na nejakú večeru alebo obed, čo by si im uvaril? Asi by som im spravil batatové hranolčeky a niečo zdravé. Ja neviem, možno lososa by som pripravil. Je to také, že ľahké a rýchle. A urobili som im nejaký dobrý dezert, napríklad jablkový škoricový koláč. Kto ťa učil variť? Čiastočne mama, pretože už keď som bol malý chalan, tak som rád stál pri nej. Dokonca mi musela kúpiť aj takú, že zásteru. Istú dobu som dokonca aj v škole, keď sa nás pýtali, čím chceme byť, tvrdil, že ja budem kuchár alebo cukrár, takže ona. A potom som nasledoval recepty, ktoré som našiel na internete a takisto napríklad robil som fantastický makový koláč, ktorý recept bol práve v dobrom jedle na titulke. A spomínaš si na nejaký taký recept, alebo máte nejaký taký recept, ktorý si tradujete z generácie na generáciu v rodine? Nenapadá mi teraz nič také, ale pamätám si na jednu polievku, ktorá je veľmi jednoduchá. Až neviem, či by som to nazval polievkou, ale je to mlieko, ktoré je zohriaté, je osolené a sú v ňom mrvance. To bola taká polievka, ktorú zvykla robiť moja mama, keď sa ponáhľala, alebo nemala veľa času. A napríklad toto by som normálne že znova ochutnal. To je taká pamiatka na detstvo.